Pred tú pieseň. Predohru to je niečo ako petting. A je to veľmi také akože, jak by som to povedal, jemné, romantické a milé. Maestro, daj mi tón. Veselý C-dur. Vypasené líca a prasačie očka, na temene svieti biskupská čiapočka. Taký je náš otec, Monsignor Ján Sokol. Do tých starých vajec hneď by som ho kopol. Čo si vlastne